Serus chat. Vítajte všetci na ďalšom streame na Channel Nisi Lasej Extra. Ahojte. Prvá veľmi dôležitá vec je, že na G2A si môžeš kúpiť lacnejšie hry, takže určite bež na G2A, bež tam kúpiť nejakú hru. Ďalšia vec, Foodshop, Slansi 10, kód, majú tam teraz p***či pekné veci. Kúp niečo sebe, priateľke, sestre, mamke, tatkovi, s kódom Slansi 10 dostaneš zľavu na celú objednávku aj do Slovenska, aj do Čech. Ak si hladný, chod na Volt, zadaj kód Selasi, na prvú objednávku máš 5 euro. A merch na selasi.shop si choď kúpiť. Slaško, dáš dneska ťažku 10.50? Nie, dúfam, že nie. Počúvaj mi potom tak ja, či on, či ten, či tam. Tak, už by sme si mohli konečne etikať, no. Dobre, ja som Casey. Takže ten prípad je vyriešený a vám sa nechce rešiť byrokracia, tak to dávate mne na starosti? Tu je dole, aha. Píče, wow. Kolega? Dík. A tam jedna, máme tu potenciálne... Kde je to nebolý kúper zase do píči? Tu som. Stratil som. No nevieš. Quincy Nero. No nedelaj. No nazdáho, jak sa máš, čo ty? No ty vole, jde to ale, že nechceš to? Nechceš niekam vyrozit po dlouhý době? Veš čo, akurát idem na 1069, takže možno sa zase nevrátim. Jo tak, tak to blbý, no. A máš potom čas? Ja som tady s kuřátkem. Môžeme sa, môžem niekam za vami dojsť. Okej. Okay. Takže nazdar. Takto, hej. Ahoj, čau. Čau. Môžem si to aspoň odparkovať na bok, prosím. Jo, však poď k nám, že jo. Čo robíš? Kúra, dávaj pozor. Poď na káve, střebu. No, kávičku si plesnem rýchlu. Aha, počkaj. Však ja som zabudol úplne. Jej dve minútky. Dobre páni, bežím. Budem ti volať Quincy, okej? Okay? Vidíme sa. Dojdeš na kávu ani, a pozri sa. Kto mi spravil tú kávu? Kto mi ju spravil? Nikto, kurátko. Ani si mi tú správu skurveniu neurobil. Takže prestaň no, tu vyprávať. No, lebo máme skysnuté mlieko. No, sa choďte zatiaľ kúpiť mliečko. Ale máme vajca, môžeš dostať tú slakomenózu. Slakomenózu? No? To je salmoneloza, ne slakomenóza. Ne, prestaň, kurá! Prečo? Zmizni, von, von, kurá, okamžite zmizni von z auta. Prečo? Hovorím ti... Prvé upozornenie, kuriatko, zmizne z auta. Druhé, tretie, štvrté, piaté, šieste, sedme, slúbil si ich na druhu. Zmizni von z auta, kura, nebudem ti to opakovať. Okamžite, potrebujem ísť na call. Zmizni, vypadni z toho auta. Vodem si ty dveře. Kura. No, mám tam sklo, takže... Baka, baka. O, oh, dobrý. Díky, majte sa. Skočil, skokam, skočil, budem potrebovať do okamžitou 10.52. Lincoln 17, konec 10.5. Budeme mať ďalšiu 10.11, nikdy nestoj pred hneď takto pri okne. Buď stoj z druhej strany kúsok viac no, dozadu. Lincoln 17, last 10.11, kód 4, Lincoln 17, mám tu pokus o ďalšiu 10.11, Innocent Boulevard, je moja 10.21, sa o zelené športové vozidlo, 10.32 není potrebná. Vydrž, nikdy nevystupuj ako prvý, budem vystupovať ako prvý ja a postavíš sa vždycky z druhej strany a kúsok dobre, za dobre, okno spolujesť, áno? Pán vodič, prosím vás, vypnite motor a ruky na volant. Zdravím, pán vodič. Zdravím, zdravím. Kam sa tak pomáhlame? Ja neviem, jedu do firmy rozvážet a neviem, no, chtěl jsem skúsiť, jak tohle auto jezdí, mám ho nový. Je fajnové, fajnové. Taká modlivka, yeah, ne? Yeah. Tak mi podajte váš vojenský preukaz dokladu od vozidla, prosím vás. Dobre. Pozor, auto sa nám hýbe, však ručku dať. Čo? Však ručku si zabudol dať. Ty? Môžem už ísť? Áno. Zdravím, pán vodič. Buongiorno. Buongiorno. Dneska už si druhý buongiorno. Kam sa tak no, pomáhlame? Ja, či to ja ste vy? Aha, no. To ste vy. Pamätáte si, čo som hovoril? Ne, to ja neřídil, lebo spolu. No ale, pamätáte si, čo mám hovoril tomu spoliacovi, že? Si, si. Tak mi prosím dajte doklady od vozidla, riadna kára. Fajnová. Shots fired, shots fired. Crossfire, crossfire. Crossová motorka, na nej pravdepodobne dve osoby. Crosska, crosska. To nebylo. Dobrý,
Odstupte. Ukludni sa, od seba, od seba. Od seba, od seba! Dve černé osoby v šatku. Ja som pohoda, chlapci, ja som sa nebíl, Zastav sa! 12.52 na križovatke u Grove Street, mám tu potrebnú osobu. Začalo, začalo. Odtiaľ to asi nespakujeme preč, je to veľmi nebezpečné. Čo ti drbej ty mi, ale pozri sa čo robia, to sú úplný retardní. Dobre, kľud, ostan tuto pri ceste, ostan tuto pri... Ja idem sem pri plote. Áno, dobre, dobre. Tu ti drbej. To je extrém a otras zároveň. A ešte nevidel, že tam máme nejakú debila vpredu, prepačiav. Nie, jo. Môžeš ísť taký pešky, jestli chceš. Ne, ne, ne. Chceš ukončiť ride along? Ne, ne, ne. Kurátko, no tak. Počkajte, pán David. Nice. No, choďte asi prvý za ním, ja pôjdem posledný a prejsť to ma chytajte. Budeme tiež tak, au. No šupí, ideme na to. Tak by ste první. Máme be. Ty vole, vedi do mňa brazy. Tak toto bolo najnapínavejšie, čo som kedy spravil za túto službu. Bez klovúčiku, mne sa klovúk nehodí. Na strechu, ale nebudete skákať. Nie. Dobre. Ranné vtáča, dobre stáča, čo? Čo? Rozumiem ti, pičo, jaký ranný vtáče, pičo, vole, ja si nejaký ranný vtáče. Ne, ja vždycky si zbudím, pičo, dám si jointa, vole, a no, potom a dám no, si potom kafe. Ja no, sem koko, ty pičo. No však áno, to je to ranné vtáča. Som udelal. Duša! Dušan, bol si na tých verejnoprospešných prácach? A ja som šiel za ní, pičo, a normálne, čau ty pičo, ja som tady mám papier, pičo, vole, pracovní úřadu, vole, nebo co, vole, musím tady, vole, pracovat na těch, vole, 20 měsíců, nebo co, pičo. A ona říká, no teďka to je zavřené, takže teďka nemusíte, potom přijďte, prosím. No, takže jsem za to vyslal, takže 40, hej? Ne! Jak? Ale to máš ještě z minula, tušku. Ne, ne, mám. Umí je skákat do strechy. Z jaké strechy, kde? Kde, hore na garáži? Asi. Kde? Aha, on je tu hore. Hej, zlež dole! Poď dolu. Ja ťa naučím taký lítok. Stoj. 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 Tak ti stoj. A říkam ti to na posledný. Poď sa trúbi! Ešte raz zatrúbiš, vyťahneš z toho auta a pôjdeš do CPZ. Ty kokot. A pak nás. Čo vina, že ty tak skáčeš. A menze si počet. Počúvaj, ty za chvíľku na mesiac vyletíš s tým auto. Ako to auto? To a čím? Jeden, a jeden driftík. Brzdy! Je to Niko! Majda ide na scénu. A ja! To je železo a tak. Aha. Chcete, mám, chcete niečo? Ja tady mám, hele, koukajte, počkajte. Ja tady mám radio. Všechno tam je, dobrý, dobrý. Nepoďte mu všechno slyšet do piče. Máš tam. Pane, kľúda, no však my sme v pohodičke, tak nemusíte sa hneď naštvať. Majte sa, papa.